Je pekná. Miss Talianska však? Misskou som bola pred 10 rokmi. Ale aj bystrá. Som nová redaktorka na úseku Krimi správ. Napíš si všetko, čo zistíš a porozprávame sa o tom. U mňa na večeri. Na to zabudni. A jej výnimočná schopnosť... Vidím ľudské farby. ...sa polícii môže hodiť. Čo povieš? Môžeme to skúsiť. Miss Talianska. Som Viola. Viola. V piatok o 20:10 na Wow.